Roblox. Hra, ktorá v posledných rokoch prekonáva rekordy. A je to momentálne jedna z najpopulárnejších hier na svete. Ale jak Roblox vybuchol a aká bola jeho cesta, tak na to sa dnes pozrieme. Roblox oficiálne vyšiel 1. septembra roku 2006. Za vytvorením Robloxu stoja dvaja ľudia, David Baszucki a Eric Casso. Na začiatku Roblox nemal moc úspech. Ich cieľom bolo proste len vytvoriť ďalšiu hru, ktorá v tom čase bola úplná klasika. Ale cez to sa nevzdali a do hry pridávali nové updaty. Dobre, teraz niečo o začiatkoch a teraz sa ideme pozrieť na všetky roky existencie Robloxu. Ale ešte pred videom by som vás chcel poprosiť, aby ste dali like a odber. Pre vás je to jeden klik, ktorý ma podporí. A môžete prísť aj na kick.com/ZXTV. No a teraz už poďme na video. Pre Roblox sa rok 2006 začína až 1. septembra. Hra ešte nemala žiadne poriadne hry. Väčšinou to boli klasické obíčka alebo podobné. Denne hru hrával okolo pár stoviek hráčov, ale nič viac. V roku 2007 sa Roblox začal postupne rozrastať. Objavili sa nové herné prvky, lepšie stavebné nástroje a viac možností na tvorbu vlastných hier. Komunita hráčov sa zväčšovala a hráči začali experimentovať s rôznymi typmi hier. Roblox sa z jedného tuhého projektu pomaly menil na platformu, kde kreativita hráčov mala hlavnú úlohu. Rok 2008 sa moc popísať nedá. Komunita pomaly rástla a hry tiež. Hra, ktorá na tú dobu bola úplný fenomén a skoro všetci na ňu majú nával nostalgie, sa volala Work at the Pizza Place. Rok 2009 až rok 2013. Toto obdobie bolo podobné, keďže do aplikácie Roblox Studio, kde sa vytvárajú hry do Robloxu, sa aktualizovali. Preto sa hry rozrastávali a komunita tiež. No a teraz sa už môžeme pozrieť na ďalšie roky. Rok 2014 bol zásadný. 1.18.2014 vyšla nová hra menom Murder Mystery 2. Túto minihru si hráči obľúbili. A aj teraz, po 12 rokoch, je stále updateovaná a hrajú ju stovky tisíc hráčov. V roku 2015 Roblox začal byť už dosť populárny. Vyšla napríklad hra Hide and Seek. Rok 2015 až rok 2018. Za tieto roky vznikli ďalšie skvelé hry a Roblox už bol veľmi populárny. Hra, ktorá bola veľmi populárna a vyšla v roku 2017, bola hra Adopt Me. Je koniec roku 2018 a teraz prichádza niekoľkoročná zlatá éra Roblox. V roku 2020 prišla ďalšia veľmi populárna hra menom Brookhaven. Hrávali ju stovky tisíc hráčov. Teraz boli tieto hry na vrchu, ale to ešte Roblox nevedel, že toto všetko je len začiatok. V roku 2021 sa nám predstavil Preston a jeho hra Pet Simulator X, ktorá rozbila celú komunitu. Potom vznikla hra Bed Wars, ktorú si hráči tiež obľúbili. Populárne ale stále boli aj Brookhaven a Bloxfruit. Ešte k tomu vyšla hra hororového štýlu The Doors. Rok 2022. Pet Simulator X má veľký hype. A to sa týka aj ostatných hier. Nové hry sa moc nevytvárali, ale často staré sa updateovali. Rok 2023 až rok 2024. Rok 2023 a 2024 boli tiež dobré. Updaty do hier vychádzali aktívne. Pet Simulator X upadol a preto Preston urobil novú hru Pet Simulator 99 a hru menom Pets Go. Na chvíľu chytila hype hra Arm Wrestling Simulator, ale o pár týždňov upadla. Rok 2025. Dostávame sa na rok 2025, ktorý bol jeden z najúspešnejších rokov pre Roblox, ale horší pre komunitu. Vývojár Jandel urobil hru Grow a Garden a vývojár Sammy hru Steal a Brainrot. Obidve hry mali obrovský potenciál. Grow a Garden hralo jednu chvíľu cez 22 miliónov ľudí. A podobne aj hru Steal a Brainrot. Jandel potom odkúpil hru Plant vs. Brainrot, ktorá chytila hneď hype. Ďalšia hra, ktorá sa stala veľmi hranou, bola hra 99 nocí v lese. No a teraz to najdôležitejšie. Tieto hry sú určené primárne pre malé deti. No a čo je na tom problém? OG hráči teraz od Robloxu odchádzajú a malé publikum prichádza. Ďalšie Brainrot hry len Roblox zničí.
2026. Zatiaľ v roku 2026 sa nové hry nevytvorili. Niektoré hry upadajú, iné sa stávajú populárnymi. Čiže Roblox komunita sa teraz môže modliť za toto. Buď sa nájde developer, ktorý vytvorí novú hru pre staršie publikum, alebo sa nájdú developeri, ktorí vytvoria ďalšie brainrot hry a Roblox už nebude nikdy, čo bývalo.